Stavkové kancelárie, to je miliónový biznis. Celosvetovo vidíme logá na dresoch najslavnejších hráčov. Vidíme množstvo ľudí, ktorí sa zapájajú do tohto sveta a ja som veľmi rád, že môžem vyspovedať šéfa bookmakerov v Tipsporte, Pavla Božka, ahoj. Ahoj. Pavol, ahoj. Aká je to, prosím ťa, robota? Robota je to časovo náročná predovšetkým a náročná psychicky. Jedná sa o prácu, keď si to tak zhrnieme, človek musí sledovať všetko, musí sledovať, čo sa deje. Neexistuje voľný víkend, to ani náhodou, pretože cez víkend všetci hrajú futbal. Takže, to poznám. Takže bookmakeri, keď im niekto praje pekný víkend, tak sa veľmi ako tejto fráze moc netešia. A je to úloha, je to práca, ktorá je aj psychicky náročná kvôli tým financiám, ktoré sú okolo. Je to náchylné na chyby samozrejme. Chyba už není taká ako v inej práci, že proste sa nejaká súčiastka zahodí, ale tu tá chyba stojí niekoľko miliónov. K tomuto stresu sa ešte dostaneme, ale mňa zaujíma samozrejme elementárna otázka. Na čo si ty spomenieš ako jeden z hlavných predstaviteľov stavkovej kancelárie na najväčší pruser? To znamená, že kedy ste vy prehrali ako stavková kancelária a na druhej strane, kedy sa najviac tešili tí péri? Je to pomerne náročné, ako vždycky sú zápasy, keď prehrá nejaký favorit, tak vyhráme my. To je úplne bežné, hej. Keď si zoberieme teraz napríklad v útorok, ako boli oba zápasy remízové, tak na Barcelone remíza Barcelony je pre nás vždycky fajn. To samé prehra Realu Madrid cez víkend je pre nás super. Takže ako to sú tie príjemné veci. Potom sú také nepríjemné veci, typu, že vidú všetky natypované zápasy. Spomeniem si na tohto ročné Australian Open, kde prvé 2-3 kola proste vyhrávali všetci favoriti a stalo nás to desiatky miliónov. Ale nebolo to nič nejaké, že by to bolo, kurzy by boli zlé alebo niečo také. Proste zišli sa výsledky. A keď si spomeniem na nejaké také tie veľké prehry, tak určite z mojej branže spoločenskej stávky, tak to bolo víťazstvo Donalda Trumpa, ktoré bolo vsadené výrazne klientami, i keď bol kurzový outsider, tak tam to bolo tiež, myslím, okolo 10 miliónov. A potom nepríjemné veci, čo sú, tak je, keď sa bookmaker prepíše v kurze. Môže sa to stať, máme síce nejaké kontroly, ale už sa nám stalo, že na miesto kurzu 1,75 sme mali v kurzovej ponuke 175. Ó, to je vlastne ako tie šťastné letenky, ktoré ano, za pár centov. Presne tak. A nikto sa mi neozve, rozumieš, neaby si mi dal nejaký dobrý tým, no nevadí. Ja mám veľmi blízko k F1 a k futbalovej Champions League, tak v skratke, kto sú najväčší favoriti pre túto sezónu, tento ročník? F1 zasa asi po starom, že? Ako už posledných pár rokov, takže Hamilton, Mercedes. Možno im trošku zatopí Ferrari. Už prišli prvé testy, kde vyšlo, že by to mohlo byť zaujímavejšie. A čo sa týka Champions League, tak tam asi tá známa stará garda, no. Barcelona, City, Bayern, Liverpool. No ale hovoríš o tej F1, tak schválne v minulej sezóne tá prvá polovica bola v znamení Ferrari, v znamení Vettela. Ako sa hýbali tie kurzy? I keď sa to tam tak nejak ako naťahovalo s Hamiltonom, tak stále bol Hamilton najväčší favorit. Bavíme sa o tom, že mal, keď to dám do reči percent, takú 60-65% pravdepodobnosť. Po druhej polovici sezóny sa to samozrejme už otočilo úplne v jeho prospech. A stávky ale boli jednoznačne na Hamiltona. Len málo klientov verilo Vettelovi. A máte aj také v ponuke bizarnosti typu, že stávka na prasknutú pneumatiku alebo niečo podobné? Toto nemáme. Nesnažíme sa to ani vypísovať, pretože ono je ťažké potom dohľadať k tomu vyhodnotenie. Vo veľa veciach je práve problém, že sú akoby tieto crazy sázky. Ale potom to môže viesť k tomu, že nejaký klient sa s nami bude súdiť a bude chcieť vedieť, ako sme to my vyhodnotili. Keď to jeden príklad poviem, že sa tu v Čechách hovorilo o tom, že niekde na Zlínsku majú zabiť medveďa, tak aby písať stavku na to, že či ten medveď bude zabitý do nejakého času, je dosť ako ťažké, pretože musíš mať proste dôkazy, že to tak bolo. A neviem, kto ako bude chodiť v tom lese a kontrolovať to. Takže to je na tom ťažké. Mňa hlavne, čo sa týka futbalu, zaujíma jedna vec a to sú zranenia kľúčových hráčov. Ako sa zmenili kurzy na PSG
pri zranení Neymara s Cavanim, alebo ako zamáva s kurzami Barcelony, keď sa zraní Messi? Výrazne. Výrazne, keď to poviem teraz tak nejak mesiac spátky, Barcelona hrala pohár. Už presne si nespomeniem s kým, ale práve tam vyšlo hodinu pred zápasom, že Barcelona nastupuje v pomerne slabej zostave bez Messiho a z kurzu 1-5 na Barcelonu bol zrazu kurz 2-2. Mm-hmm. Takže keď to poviem číslami, zo 67% sme sa dostali na nejakých 40. A ako funguje tá mechanika? Už si to spomínal, že práca bookmakera to je 24/7, ale nejaké kurzy sú vypísané. A zrazu sa tipér dozvie skôr, že Messi sa zranil na tréningu, okamžite je schopný uzavrieť tú stavku tak, že je vo výhode? Je vo výhode, pokiaľ je veľmi rýchly. Samozrejme, my všetky tieto veci máme pod kontrolou. Sú tu hráči, ktorých máme nejak označených a sledujeme ich viac, pretože vieme, že sú dobrí a že na toto sa špecializujú. A samozrejme, my reagujeme po ich stávkach. Uh-huh. Čo sú najpopulárnejšie stávky a aký je rozdiel, to ma veľmi zaujíma, v typovaní na Slovensku a v Českej republike? Uh-huh. No, skúsi typnúť, aká je taká najtipovanejšia súťaž. Celkovo? Celkovo. No, podľa mňa futbal je číslo 1 a potom asi majstrovstvá sveta vo futbale a v hokeji. Taká pravidelná, ktorá je ako pravidelná. Samozrejme, majstrovstvá sveta vo futbale je niečo fakt výnimočné. No, podľa mňa vždy domáci futbal a anglická liga? Trošku vedľa. Futbal to není. Uh-huh. Je to hokej, NHL. A v tomto sme... Fakt? Totálne najtipovanejšia súťaž je NHL. A v tomto sme Češi aj Slováci úplne zajedno, že tá NHL ide. Aj keď napríklad Slováci už nemajú toľko tých dobrých hráčov, ale stále proste tá NHL láka. A čím to je? Lebo však NHL je neuveriteľne nepredvídateľná. Neviem, ľudia to asi majú radi, že je to kvalitný hokej a že sú zvyknutí, že vždycky, i keď je to ťažko typovateľné, ale sú tam istí favoriti, ktorí asi vždycky vyhrávali, alebo napríklad to môže byť aj typovanie na počet gólov. Nebavme sa už to typovanie není len o tom, ako kto vyhrá zápas, ale často aj o tom, kto dá koľko gólov a či padne v zápase 7 a viac gólov a podobne. To som sa chcel práve opýtať, že ktoré stávky sú výrazne, že na vzostupe sú moderné také trendy? No určite, keď to zoberiem futbal aj hokej, tak trend je ísť do špeciálov. Myslím tým, už ako kurz na zápas, kurz na počet gólov, to dokáže urobiť každý. Ale bavíme sa o žltých kartách, o červených kartách, o autoch. V hokeji sa bavíme o kanadských bodohráčov, o strelcoch, o počte dvojminútových trestov, úplne ako takéto špeciality. Kto v zápase vyhrá viac buly? To ľudia majú radi. A majú to radi z jedného zaujímavého dôvodu, pretože si myslia, že ten bookmaker to má zle a že na tom vyhrajú. Čo niekedy ako môže byť aj pravda, ale už sa aj my lepšíme. A určite to máte všetko spočítané. Predpokladám, že v tejto branži hrá prím kvalitná technológia a ITčkári určite sú veľmi žiadaní. Určite. To je, systém musí byť takto. Pre každú stavkovú firmu v súčasnosti je dôležité poskytnúť výbornú mobilnú aplikáciu. Proste stabilný web, aby to nepadalo. To je to najdôležitejšie. Pretože akoby kurzovo už sa nie je moc kam odlíšiť. Ono, ako na anglickú ligu, ťažko niekto urobí najlepšie kurzy na svete. Proste tých informácií okolo je tak veľa, že už to všetci majú tak nejak podobne a čím sa odlišujeme, sú práve tie špeciály a to, že že máme kvalitný systém. Takže IT je jedna z tých dôležitých vecí. Mm-hmm. Blížia sa hokejové majstrovstvá sveta, obrovský to event. Kto je najväčší favorit? A aké sú šance a percentá kurzy na Slovákov a Čechov? No, aktuálne to máme tak, že Kanada a Švédsko sú na tom narovnako. Uh-huh. Takže tí sú najväčší favoriti. Čo sa týka Slovákov, tak bohužiaľ asi to nebude úplne také, ako si predstavíme. Ten titul asi zasa asi nebude podľa kurzov. Ale tak uvidíme, no. Tak niekedy sa stávajú aj prekvapenia. A Češi myslím, že sú 5. alebo 6. najväčší favorit. Pavol, ďakujem veľmi pekne, to bola prvá časť, no a v tej druhej sa pozrieme už na zákulisie života bookmakera.